Úprimne ja obdivujem ľudí, čo dokážu ísť v MHDčke a kúkať si TikTok na plnú krávu, že normálne, že na maximum počúvajú tí TikToky. Social anxiety sa vás bojí, abych ináč nepovedal na to. Hej, však ten telefón je podľa mňa takto blízko od toho, aby vybuchol. Ty keď máš vevačku reprák, ešte si to pripojíš aj na ten reprák. A to je akože ja v čo nenadávam na takých ľudí, ako hovorím, ja vám závidím, dajte mi trošku toho sebavedomia, lebo ja, keď idem v MHDčke a náhodou nemám sluchátka, si to ani nedám, že na tú jednotku, že na tú hlasitosť. Ja si normálne si to otevrem a ja si iba trošičku prstem potáhnem, nech tam mám fakt, že milimeter zvuku. A aj to som taký. Oni to čujú, celá MHDčko to čuje, čo ja kúkam za TikToky. Normálne ja ešte sa hambím a pritom ja to ledva čujem. Si doslova ešte aj ten reproduktor zapchám prstem na ten telefóne, aby náhodu to nebolo moc čuť. Ale títo ľudia, kokos, ja mám na sebe sluchatka, tí moje monštrózne cez hlavu, ne, tí veľké. A aj tak ja čujem tí ich TikToky, normálne viem, co kúkajú. Vlastne celá MHDčka kúka s nima. To rovno nech sa napoja na ten displej, na tú telku, co je v MHDčkách a nech to púšťajú všetkým. Ne? Ja hovorím, závidím vám, lebo aj ja potrebujem niečo takéto, nejaké také sebavedomie. Ja v tento social anxiety vyhráva. Ja ne.